Takže ja vás vítam u ďalšieho partu hry Don't Starve. A neviem, čo sa dialo od posledného partu, ale proste som v dni 1. Vlastne hej, ja som v 10. parte zomrel. Jasné, už si spomínam. Dobre, nič ste nepočuli. Tak. Aha, ja už to mám upečené. Tak, takže vlastne získal som to partnerstvo s YouTubeom. Vlastne už som o tom natočil informáčku, ale nevyzeralo to, že som bol šťastný, a to preto, lebo som nemal náladu na natáčanie videa. Ale proste ja som úplne happy. A už som si myslel na všetky let's play miniatúry. Bohužiaľ na extrémnu jazdu z Mafie jednotky som žiadnu miniatúru nenašiel vhodnú. Takže to si asi budem robiť screenshoty vlastne pri let's playoch a to budem dávať ako náhľad, ako miniatúru, a ešte tam dám čísielko partu. Takže Don't Starve tu máme asi po dlhšom čase, respektíve po takom týždni. Takže tak, fanúšici Don't Starve sa asi na mňa naštvali, ale nemal som trošku náladu na to. Ale už máme aj na Don't Starve miniatúry, takže uvidíte premiéru miniatúry na Don't Starve. Už mám na všetko miniatúry, aj na Eurotrack, na všetko proste, úplne aj na Stalkera, na všetko, na Amnéziu proste. Zo všetkých let's playov mám vymyslené miniatúry, už som ich aj vyrobil. Len na tú extrémnu jazdu ešte nemám, takže to budem asi zo screenshotov robiť. Čo sa mi asi nebude chcieť. Takže asi tam sa... Alebo si tam dám nejaké logo Mafie jedničky a len tam dopíšem extrémna jazda. Je to jednoduché proste. Blum. A pokiaľ si spomínam dobre, tak teraz toto je 11. part. Takže tak. Aj na Mias Matičku mám miniatúrku. No. Blumpiky, a ja som si neupiekol sídy. Ňa. Dobre, ešte priložím do kotla. Sme príšerní, strašliví. Ináč, ste sa možno zlakli, že sa volám inak na YouTube. Áno, už sa volám Fantomas. Už nie som Tomáš Bada, ale Fantomas, áno, lebo som tam nechcel mať práve meno. Lebo to vypadalo čudne, tak som sa premenoval Fantomas SK. Ale vo videu sa budem nazývať Fantomas. Takže som si zmenil nick. A neviem, príde mi to lepšie. Ale fotku si nezmením, aby ste ma vedeli spoznať. Tak si tam nechám tú moju terajšiu. Som sa zlakol. No, ale ja som dlho nehral ten Don't Starve a dneska ešte bude Mias Matička. Mias Mata bude dneska. A všetky videá budem odteraz renderovať do Full HD kvality, čiže do 1080 pixelov. Jo. A vlastne tým pádom bude aj menej videí za deň, že áno, pretože render bude trvať prakticky dlhšie. Takže tak. Niečo sa nám odomklo? Neviem, čo sa nám odomklo. Ale ešte si ideme narúbať stromčeky. Džudlikidu. Dobre. Uhnite. Toto je moje územie. Nemáte tu čo robiť. Ale táto hra sa mi páči, hlavne keď
kutá strom. Ako ste si mali všimnúť, tak sa mu tak mykajú úplne nohy. To je úplne také srandovné. Jej. Sa mi graficky páči táto hra. Ako ono sa mi celkovo páči táto hra. Len som to ešte nedal najavo. Až teraz. No, možno, že už je nejaký update, neviem. Som rýchlo naštartoval hru a začal som nahrávanie. Ani som si poriadne rozmyslel, čo by som mohol hovoriť, takže možno to bude v tomto parte trošku nudnejšie a ja nemám sekeru. Možno sa teda niečo zmenilo v Don't Starve. Ja teda neviem čo. Ako hovorím, ja som nekúkal na update ani na nič. Takže tak, a vlastne my nemáme sa jednočný, ale máme tu papať. Papiky, mňamiky tu máme. A ja som sa včera riadne nasmial, pretože ja som kúkal na internete Brloch, ten obchod. Brloch, ten internetový obchod, čo majú stránku. A normálne tam bolo na PS3 hra Angry Birds. Ja som sa úplne začal rehotať, že to nie je možné, že na PS3 je Angry Birds. Ja. To je, kde sa ubytujeme. Môžeme. Campfire. Jo. Ja by som si najprv musel vyrobiť nástroje. Bum, blinky, bum. No, ber. Nemôžem. Koľko? 7, 9 ešte. Nevadí. Tak sa zorientujeme tak, že sem dám trepku. A dám ju sem. A dám pod ňu mrkvu. OK. Teraz tam ide zajačík. Pozrite sa na ňo. Pozrite sa na ňo. Pozrite sa na ňo. Pozrite sa na ňo, jak tam ide. Jak tam ide do tej pasce. Check. Check. Murder. Dobre. Som diabolský, príšerný fantomás. Dobre. Vyrobíme si campfire. Ja ešte pre istotu dám dole toto, aby mi to nesorelo. Máme pastičku ako najväčší boss. Dobre, tak ja si ešte upečiem veci. Aby sme sa mali z čoho napapinkať. Ešte si upečiem masíčko. A ešte mrkvičku. Dobre, sme najedení. A jo. Ber to. Hodí sa to. Aby sme prežili. Niekto sa tam chytí. Verte tomu. Dobre. Čakať. Jo. Zobrali sme to. Hej. O, ja viem. Ne, toto upeč. Tak. Joj, my tu máme ešte oné. No. My tu máme ešte 7 hentých. A ja sa trápim s jedlom, ty vole. Ježi. Nevadí, aspoň máme väčšie zásoby. Zásobárne. Nikto mi nedá sídy. Ste nemilosrdní, ale aj tak. Ja papať mám. Takže mne to teraz môže byť absolútne jedno.
Ďalší deň budeme zbierať drevo a jedlo. A kamene. Hlavne kamene, aby sme si tu mohli vyrobiť ten kamenistý campfire. Ja viem, že sa to číta inak, ale proste akože ja to tak nazývam. Proste campfire. Ale ja to čítam campfire. Nebojte, ja viem, jak sa to číta. Nie som retard. Hahaha, pastička, hehehe. Ne, karotku tam nechám. Nech sa do tej pasce chytia. Dobre. Tak budeme v ďalšom. Cez ďalší deň budeme hľadať kamene a jedlo. A aj stromy. Aby sme mali všetko, čo potrebujeme. Oheň sa vyrába z troch. Dobre. Okidoki. Nekop do toho ohňa. Čo máš za výchovu? Ale už to hnie toto. Už to hnie, pretože to nemáme v chladničke, že áno, ja by som musel mať najprv science machine. No. Ja si to nemôžem dovoliť. Dobre. Tak keď budeme hladní, tak budeme dojedať tieto berries. A až potom seedy. Dobre, vydáme sa týmto smerom. Máme berries. Dobre. Toľko jedla. Okidoki. To je ďalšia púšť. Joj, to viem kde. Počkaj, tu bola... aby som tam nepadol. Bam. Nevadí, preskúmame to tu. By sme mohli ísť sem, tak. Flinta. Flint číslo 2. Tam sú karotky, aj tu je karotka. Ešte si pokutáme stromeček. Ne. Mrekvička, vtáčika odlakáme, bež. Aj keď chodí, tak jak ty vole. Ty vole. To je úplne zabitá hra toto. Ale to je dobrá hra, podľa mňa. Aj Hradour ju hral, vlastne tú hru mám od neho. Akože nie, že by mi ju dal, akože ale videl som ju u ňoho. Som si povedal, že proste to si musím hneď kúpiť, lebo to je proste úplne najlepšia hra na svete. Ty vole, to sú veľké zásobárne, teda, toho jedla. Ty mi všetko vyjedáš. Tak čakaj. Rýchlo. Vyzbieraj všetko, čo uvidíš, pretože títo moriaci sú lákomi. Lákomci sú to. Sú to lákomci, no. Čo s tým spravíte? Jo. Ja som úplne niekde inde. Ale nevadí. Počkať. Vedie mostíček niekam do púšte. Škoda, že sa to nedá preskočiť. Tu kde sa. Snad som niečo iného neaktivoval. To by som bol celkom nerad, aby ma to niečo zabilo. I will punch you. No, tak ne. Ja?
Oni, bizon... Ne bizoni, ale one. Počkaj, je ich vidieť na mape? Ne, škoda. Čo si môžeme vyrobiť ako znamenie? Trepku. Dobre. A dáme sem build. Tak. A je to aj na mape? Ne. Ale budem to poznať, pretože jednu skriž mám pri pavúkovi a jednu mimo. Jednu mám pri touchstone. Takže to spoznám. OK. Bouška. Hej, jak to? Počkaj, čo mi chýba? Trávička? Jaj, lebo ja som vyrábal trepku. Jasné. Už mi to je jasné, komplet. Dobre. Vyrobíme si campfire. Alebo počkej. Ne, to som nechcel. Daj to sem. Ale ber berries a polož mrkvu. Tak. Opäť si... Ty vole. Búrka. Búrka. Dobre. Prilož. Niekto sa chytil. Čakaj, idem si pre teba. Dobre. Zabiť. Setnúť. A môžem to tam dať? Môžem. To bude väčšie pochutnáníčko. Hehehehe. Som diabolský. Príšerný. Ale dobre, ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber a zatiaľ čus, langust.